2. júlovú sobotu sa areál kúpaliska hemžil ľuďmi, ktorých prilákalo nielen letné osvieženie vo vode, ale aj pestrý program detského dňa. Najväčším lákadlom popoludňa bol stan kontaktnej zoo Arakovo s desiatkami pestrofarebných vzácnych papagájov Ara. Myslím si, že leto a voda jednoznačne patria k sebe a aj vlastne tieto posledné roky nás presvedčajú o tom veľmi horúcimi dňami, horúcim obdobím, že práve oddych a občerstvenie sa pri vode je asi tým právým spojením pre trávenie takýchto letných dní. Som rád, že naši Sobrančania nemusia za takýmto typom oddychu cestovať ďaleko, ale vedia ho nájsť, majú ho na dosah ruky práve na tomto našom úžasnom letnom kúpalisku. A preto sme sa snažili aj do tohto miesta centrovať vlastne ďalšie sprievodné akcie, atrakcie, aby sme toto miesto ešte viac atraktívnili, a dovolím si preto pozvať ako aj domácich Sobrančanov, tak aj návštevníkov mesta, aby prišli stráviť aktívne soboty, letné soboty na našom kúpalisku, ktoré sme sa snažili, aby boli ešte zaujímavejšie a atraktívnejšie aj práve týmito sprievodnými podujatiami. My sme Arakovo, sme vlastne najväčšia kontaktná zoo s exotickým vtáctvom na Slovensku. Naša stále výstavu nájdete v Bojniciach počas celého leta. Celkovo máme už vyše 70 kusov exotických vtákov. Sú to vlastne áry, kakadu, zobákorožce. To moja krasavica kolegyňa kakadu Tereska. Tá nám asi nepovie teraz nič. No a vlastne, okrem teda tento kontaktnej zoo, ktorú máme otvorenú v Bojniciach, tak ponúkame aj takúto formu zážitku, že vlastne vieme sa zúčastniť rôznych akcií, ktoré už sa usporiadávajú ako atrakcie, kde si ľudia môžu takto zobrať papagája na ruku, pofotiť sa s nimi, pohľadkať si ich, zoznámiť sa a nakrmiť, dozvedieť sa o nich, kde žijú, ako žijú, čo sú to za osobnosti, lebo každý papagaj je naozaj jedinečná osobnosť. Nádherné exotické vtáctvo, skákacie hrady, penová párty či sladká cukrová vata potešili najmä najmladších Sobrančanov. Celé leto chodím na sobranecké kúpaliska. Dneska je tu perfektne, sú tu skákacie hrady a papagáji. Papagáje sú perfektné, je ich tu veľa. Zo všetkých papagajov sa mi najviac páčil biely. Vozili nám po rukách a kusali nás. Keď som mal takého papagája doma, tak som sa s ním hral a šálil. Určite je to dobrá vec, deti sa tešia, je to pozitívne, aj dospelí sa tu zabavia. Je to dobrá vec, určite. Sú deti dneska málo so zvieratmi, čiže je to taká pozitívna vec. Ja to schvaľujem, som za. Som rád, že vieme deťom vlastne spestriť tie letné prázdniny, vieme im dopriať ďalšie široké zážitky, veľa takýchto letných zážitkov, leto by malo byť práve o tom. Tú sezónu sme odštartovali Arakovom, navštívilo nás 20 prekrásnych papagájov, je tu kopec detí, ktoré sa tešia, preto sa teším aj ja.